Čo priniesol začiatok akademického roka? Ako noví študenti zhodnotili Welcome Day? Či ako dopadol konkurs do Rádia Éter? To a o mnoho viac sa dozviete v študentských správach. Vitajte! Prezidentka Slovenskej republiky Zuzana Čaputová 13. septembra vymenovala nových profesorov. Medzi nimi boli aj pedagógovia z Fakulty prírodných vied Univerzity svätých Cyrila a Metoda v Trnave, profesorka Ildiko Matušíková a profesor Miroslav Ondrejovič. Obaja sa venujú molekulárnej biológii. Akademický rok 2023-2024 sa tradične začal slávnostnou ceremóniou. Slávnostné otvorenie nového akademického roka bolo 18. septembra v aule Jozefa Matúša na Bučianskej ulici. Rektorka univerzity Katarína Slobodová-Nováková, prezident Slovenskej rektorskej konferencie Vladimír Hiadlovský a župan Trnavského kraja Jozef Biskupič otvorili nový semester príhovormi. Ceremónie sa zúčastnili aj prorektori a rektori zo slovenských univerzít a významné osobnosti spoločenského života. Rektorka udelila plaketu, cenu Jána Sambukusa a cenu rektorky najúspešnejším zamestnancom a zamestnankyniam univerzity za výsledky vo vedecko-výskumnej a pedagogickej oblasti a študentom za výborné výsledky a reprezentáciu univerzity. Pedagógovia z Univerzity svätých Cyrila a Metoda v Trnave sa 29. septembra predstavili na Európskej noci výskumníkov. Zástupcovia Fakulty prírodných vied návštevníkom festivalu predviedli napríklad techniky mikroskopovania, model demonštrujúci cyklus vody v prírode či molekulárnu gastronómiu. Zástupcovia Fakulty masmediálnej komunikácie sa sústredili na manipuláciu s obrazovým materiálom pomocou AI. Na Európskej noci výskumníkov sa predstavil aj Inštitút manažmentu s projektom Archimedes Plus. Tomuto projektu sa venovali aj na konferencii 25. septembra. Inštitút manažmentu v spolupráci s Univerzitou svätých Cyrila a Metoda v Trnave zorganizoval medzinárodnú konferenciu Archimedes. Súčasťou bola diskusia odborníkov v rámci projektu AR Physics pre študentov so špeciálnymi vzdelávacími potrebami. Hlavnou témou bolo využitie rozšírenej reality, ktorá poskytuje študentom autentický a interaktívny zážitok v oblasti fyziky. Na dvojdňovej konferencii predstavili odborníci zo 4 krajín a 6 inštitútov e-knihu pre študentov, moduly založené na rozšírenej realite a webovú stránku projektu. Učitelia majú okrem iného možnosť zúčastniť sa online kurzu, kde im budú predstavené pomôcky na jednoduchšiu výučbu fyziky. Univerzita svätých Cyrila a Metoda v Trnave v spolupráci s Jazykovedným ústavom Ľudovíta Štúra Slovenskej akadémie vied pozýva na seminár doktorky Lucie Molnár-Satinskej s názvom Používanie rodovocitlivého jazyka. Seminár sa uskutoční 18. októbra o 10. v priestoroch knižnice UCM. Viac informácií nájdete na webovej stránke univerzity. Záujemcovia o štúdium v rámci Univerzity 3. veku sa zišli na slávnostnej ceremónii v aule na Bučianskej. Univerzita svätých Cyrila a Metoda v Trnave uskutočnila 25. septembra v aule imatrikulácie a zápis študentov prvého ročníka Univerzity 3. veku. Zaujímavé vzdelávanie je určené pre seniorov a dospelých nad 45 rokov, ktorí si chcú rozšíriť vedomosti. V rámci štúdia sa poslucháči naučia relaxačným technikám, komunitnej rehabilitácii alebo kvalite života a jej dimenzie. Trojročné štúdium ukončia obhajobou záverečnej práce. Rádio Éter každoročne rozširuje svoju redakciu o nových členov. Študenti sa mohli pridať do tímu rádia aj tento rok. Študentské rádio Éter organizovalo 26. septembra konkurs pre nových moderátorov, redaktorov a webredaktorov. Konkurs sa odohral na Skladovej ulici od 15. do 19. hodiny. Najviac záujemcov prišlo zo študijného programu Masmediálna komunikácia. Dokopy sa prihlásilo cez 55 študentov. Najväčší záujem bol o pozíciu moderátora. Ďalej nasledovala pozícia redaktora a webredaktora. Centrum služieb pre podporu vedy, výskumu a umeleckej činnosti oddelenia vedy a výskumu UCM si pre doktorandov pripravilo cyklus seminárov a prednášok pod názvom Chcem vedieť viac. Počas zimného semestra sa budú venovať témam ako využívanie umelej inteligencie, publikovanie v odborných časopisoch, písanie projektov a ďalším. Predbežný harmonogram seminárov nájdete na oficiálnej stránke univerzity.
Pre prvákov na Fakulte masmediálnej komunikácie si organizátori pripravili Welcome Day. Na mieste nechýbala naša redaktorka Izabela Kajzerová. Fakulta masmediálnej komunikácie aj tento rok privítala nových študentov prostredníctvom Welcome Day. 18. septembra prišli prváci do budovy FMK v Jame. Organizátori im podali potrebné informácie a zodpovedali otázky o štúdiu na fakulte. Vďaka eventu sa mohli lepšie zorientovať aj v priestoroch školy. Prvý deň sú všetci v novom prostredí stratení, nevedia čo a ako. Niektorí sa hanbia spýtať niekoho, nevedia kam ísť a takto ich dáme proste na jedno miesto. A starší študenti im povedia, ako to tu funguje, aby ten druhý deň už s tým rozvrhom išli tak istejšie do toho života na vysokej škole. Po prvej oficiálnej časti podujatie pokračovalo rozdelením prvákov do skupín, v ktorých budú spoločne študovať počas nasledujúcich rokov. Na záver mali možnosť dozvedieť sa viac o organizáciách pôsobiacich na fakulte, ako napríklad Rádio Éter, FMK TV, Ateliér, Študentská rada a ostatných. Mne sa páči veľmi, lebo som sa dozvedela podstatné informácie a je to také milé privítanie pre nás prvákov. Zaujalo ma, že máte študentské divadlo, nevedel som to a mám veľký záujem o režiu a chcel by som sa spoznať so slovenskými hercami a heričkami určite. Tak možno sa tam zapíšem. Na tomto evente sa mi veľmi páči, zistili sme tu všetky potrebné informácie, čo sme potrebovali k štúdiu, spoznali sme sa medzi našimi skupinami a je to tu skvelé, skvelá atmosféra. Tento event si myslím, že je veľmi dobrý, hlavne pre prvákov, aby sme sa zoznámili, niečo nové dozvedeli o našom štúdiu, o našich odboroch a nejak tak sa možno spolu nejak združili. Určite tu budú super ľudia a nájdeme si tu určite veľa nových kamarátov všetci. Teším sa asi viac teraz. Už viem, čo ma čaká približne. Tým, že ja som ešte nikdy predtým na výške nebola, tak som sa dozvedela také veci, ako sú kredity, čo pre mňa ako stredoškoláka nič mi také nehovorilo. Určite sa teším, pretože myslel som si, že tak len budem študovať ten dejiny, žurnalistiky a iné nie je veľmi zaujímavé veci. A tak budem robiť niečo praktické. Teraz som to dozvedel a mám väčší záujem o štúdium, určite. Vďaka Welcome Day získali noví študenti vo svoj prvý akademický deň množstvo dôležitých informácií. Pre FMK TV Izabela Kajzerová. Z aktuálnych správ je to všetko. Ak vás zaujíma dianie na univerzite, zapnite si nás opäť o 2 týždne. Dovidenia.